košerku máš kropenu, na ní máš líčky. Na nožkách mu blízkají štěrné žižničky. Líčka má tragédia, teraz sa všetci pôjdeme zblázniť, že sú moderné pruhy. Ale, slečna Lienka, tým sa vôbec netrápte. Ja si myslím, že vám bodky pristanú. Vám môže byť úplne jedno, čo sa nosí tam za veľkou mlákou. Pre mňa ste úžasná. Myslíš, Ferdo?